Pekný deň ti prajem a uži si s frajerkou poriadne ju vytrtkaj. Víš, jak divočák, ne? Kedy umí? Keď ma omrzí snaženie sa vyhrávať. Ale máme broken teamko, máme Nocturne, Orianna, Rakan, to by sme mali roztočiť. Potrebujem, aby mi Aphelios pardol tento bush. How? Are you filled? To je kokot ten Aphelios. No nič. Musíme sa vysporiadať s tým, čo máme. A nemáme ani kokot. Keď Nocturne zobral flashka Zixovi W. Botlane matchup je tough, no ale my hráme na teamkom. Oh my god. Cassiopeia smurfy na tope, aspoň že tak. Človek by the way. Pod je open, no low-key je, no. A vieš kvôli čomu? Lebo sme nedali wardu do tretieho bushu. Pretože oni by naagrovali minionov a actually ich môžeme outradenúť. Ale bohužiaľ lovelo hráči to nevedia, takže. Vidíte Apheliosov stream, že toto je jeho nick. Dokážete ísť na jeho stream a prosím, hlavne nič mu tam nepíšte, len mi zanalizujte situáciu. Že ako vyzerá, akú má miestnosť, či tam náhodou není nejaké dieťa v jeho miestnosti, či nemá hentai postavičky po celej izbe, alebo niečo také. Mám trolly, on je seminitný zral. Bude to freeznuté, ale nedá sa s tým nič robiť. Musím sa modliť, že ma poťahá topside. Let it go, bro. Má trolly, ale. OK. Toto je dobre, no teraz crashem tú wave, OK. Toto nám pomohlo, že urobila Karma takúto pičovinu. Tiež to teraz crashnem waveu. Není to freeznuté. Ale teda sme... OK, nice. To je huge. Vyzerá jak Boris, čo tu predáva kebab. To je celá rasistické. Jakože je to Filip, Turek. Mne sa nepodarilo resetnúť, takže ja som úplne piči. Keď vyšiel nejakého borca, že som holka, pomohol mi s elite questami. Jebnutý. Ty budeš v pekle v tom istom onom. Hrnci sa piec jak Hitler. Zabijeme? Nemá samonej tá karma. Škoda, no. To bolo close. Keby sa podarilo Apheliosovej trafiť tú ultimu, tak bol v piči. Nemám ultimátku, kurva. Tak karma má ešte flash. Ako mal by som jej flashu na hlavu, ale... Nemá flash tá karma, škoda. Ale nebolo šance, že by sme ho zabili. Keby trafím W, tak flashne. What? Pozor. Keď sme pohodičke. Karma sa nedá zabiť, ona má shield. OK, nemá ulti.
Vytrolil ten Silas. On si myslel, že na neho skočím, ale obviously nechcel na neho skočiť. By nás ešte zajebal ten typek. Nemôžem ho cancelnúť, pozor, lebo bolí ako ten na Silas. Silas šípe, čo ti jebe? OK. Ten Aphelios je fucking boosted. Holy shit. Oh my god. Ok, nice. Oriana je smurf. Power of Evil. Čet, Power of Evil je stále mlád. Stále mlád je. Strašne na teba nakladá na streame. On streamuje? Tu si hovorí, že nestreamuje. Čo si tu vymýšľaš, firma? Počkaj, firma, ty si dobrý dezinformátor. Počkaj, na mne máme nejakú vajcovačku. Kazix flashuje. Pomaličky, to vyhrávame. Nemá flash. Bral som vybustený extrémne. OK, actually to bolo všetko bait. Ja mám multi za 6, ja ich môžem chaseovať. Ja ich zabijem. Varus vyjebaný, aby som ich zabil. Kurva, ja som chcel dať hneď kvečko. Do piče, ja som chcel dať... Piče, viete, jak som to myslel, že zautím toho Varu... Kurva, no nič, nevadí, stanem sa, čet. Piče, ja som to mal tak dobre vypočítané, ale ja nemaxujem W, ja maxujem kvečko, preto som ich nezabil. Lebo ja som myslel, že dám R-ko na toho Ezreala, W na toho Kazixa, zabijem ho a kvečkem Ezreala, ale ja som nedal žiadny damage ty kokos s tou ultou. Kurva, to mohlo byť play roka do piči. My bad. Mohol som to zahrať lepšie, oni boli mŕtvi podľa mňa. Keby som to zahral, mohol som dať flash W, ale ja som to dojebal. To bol taký play, že cerka plače. Nejaký sabík do chatu, za takýto popiči play. Nejaké PPCčka alebo nejaký sabík do chatu. Za túto dokonalosť v priamom prenose. A môj tým si chilluje na topside. Minival, my tu relaxujeme. A som dead. Oriana ma zabila, ale nevadí. A môj tým umre na tope. OK, disaster. Ale máme top tier 2, máme mid tier 2. Toto nie je zle pre nás. My sme kúpili veľa času s tou Orianou. A aj keď sme tam umreli. Možno je mŕtva karma ešte k tomu. Oriana Ignite Electrocu, ten Power of Will je totálny blázon. OK, máme OK, počkaj, Aphelios to vyhráva, by the way. Holy shit, typek je GOAT. OK, we got this. Chcel by som defnúť tú tier 2, popravde. Kazix je piči strašne. Uf. Poď Aphelios, poď do piče. Pekný kite. OK, Aphelios sa actually vykajtil, chat. Typek není tak boosted. Typek actually není tak boosted, jak sa zdalo. No to je taká hra defovica, že proste len defujem. Reálne ja len dávam wardy a defujem, lebo ja som v tejto hre ešte som sa nedostal do akcie. Ale to je dobre, my outskillujeme. Aphelios outskilluje Ezreala brutálne, podľa mňa ako raka. Ako Sylas scaluje dobre, Varus scaluje dobre, actually Varus to je teraz disgusting. Aphelios sa nemá k nemu ako dostať. Varus je dead. To by sme mohli zabiť. Ale nemáme damage. Pozor, to poviem tureta je piči. Kazix ide. Absolútny peeling. Oriana bere Mythora, to čo ja tu nič nerobím, len defujem, ty kokot. Reálne defujem, môj tým bere na druhej strane všetko. A ja otváram sidelinky a defujem sidelinky. Toto musí byť pre vás záživný gameplay a kokot. Už máš kladný win rate? Už mám. Už mám 560 LP, alebo tak chýba mi pár LP od Grandmasteru už. Dúfam, že keď budem mať Grandmaster, tak už budem mať normálne lobbies. Ja som urobil, viete, ako pičovinu, že som na začiatku sezóny hral duo s Freezom na druhom účte, lebo ja som mal brutálne veľký win rate na tom Smurfe. A to som sa dojebal, lebo som sa musel ako keby cez tie...
Cez tie dogshit hry som sa teraz musel, lebo všetci dali už Challenger, jak to early season rushli. A tí, čo proste to nedali, tak teraz sa musia cez tie dogshit hry prebárať. Takže ja mám permanentne dogshit týmy, no nie týmy, ale proste tie hry sú lovelo. Škoda, že ten týpek to cítil. Je to taký trochu empat. Počkaj, na mide, mám problém. Ešte máme Oriu tu stále. Oh shit, not good. Nemáme damage. Nejako sa náš Aphelios dostal do zlej pozície. Počkaj, to môžeme zahrať. Toto reálne môžeme zahrať. OK. Ja som asi piči, no. OK, vydriftoval som to. A neviem, či to bude stačiť, Aphelios je docela useless. OK. Škoda, že ten Kha'Zix prežil s jedným HP, ale máme ich všetkých. Go, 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 don't be afraid, guys. To sa bojíme Ezreala? I guess nemohli. I guess nič nemali, kurňa. Nemá jump, čo mu jebe? A nemáme tu Orianu, to nie je takto. What? Tak to je koko ten Nocturne. Ja driftujem. OK, sme out. Je out? Je out. OK, všetci sme out. Driftovačka bola, chat. Však ale nejaké spely dávajte, kolegovia. Dobre, prvá je piči. Neverím, že hráme dobre. Máme ich. Dobre, stratili sme draka, ale máme všetky shutdowny. Typek nám bere waveu. Tak ale poď už. Keď ho chceš zabiť. Ja som to tankol tomu Nocturnovi pekne. OK, dúfam, že môj tým nedostane catch. OK, nedostal catch. Bomba. Neviem, kde ale zbytok enemy týmu. Už viem. Neľúbi sa mi tá mapa vôbec. Resetol by som a hral by som s tým Apheliosom. Toto vyzerá dogshit. Počkaj, že by sa aj zanitil. Ale nemáme tu ľudí. Ale pomaličky to môžeme kajtiť. Oriana má dobrú pozíciu. Ja som tu tiež, toto vyzerá dobre. Pekná Oriulta, ale počkaj, Karma Shieldy sú Balenciaga. Potrebujeme nejaký... Proti Karme nemáme Serpent, no. To je ťažoba, keď nemáš proti Karme Serpent. Pičo, mi ukradol ulti. Aphelios tam docela glidí, ale... Docela out of position gliding. A ja si myslím, že môžeme vyhrať fight. Musíme ho zabiť. Som dead, I guess, ale zachránil som Apheliosa. And that's what matters. Varus nemá flash. Varus trolly, ne? Ten je trochu taký semenitý, ten Varus teraz. To je huge. To je huge, ako zabijeme. Nezabijeme ho, lebo Cassiopeia z nejakého dôvodu klikal dozadu. OK, zabijeme ho. Aphelios ho odpálí. Nice, OK, sú všetci dead. Nice, kurva, Ezreal ešte skočil ku Karme. Takže sme vyhrali, máme Barona. Možno sme aj Endly, actually. Počkaj, tam je ten Kha'Zix a ten je useless. Kha'Zix je useless. Môžeme ísť End? 25 sekúnd na Salasa nemôžeme ísť End. No teraz už vôbec nemôžeme ísť End. Ale Barona dáme, máme troch silných ľudí. Dúfam, že to nevystyluje ten kokútek, inak sme piči. Pekný deň ti prajem a uži si s frajerkou poriadne ju vytrtkaj. Pekný deň ti prajem a uži si s frajerkou poriadne ju vytrtkaj. Víš, jak divočák, ne? Povedz ty, ne? Čepeš. Poradne ju vyšuchaj, more, jak junák z dedziny.
A pozdravuj. Starú kurvu. Víš jak, ne? Adam, čau. Čepeš, ne? Egreš šuhulák. Egreš sa tak pískaš? Kedy ti tak stúpla sledovanosť? Prajem ti to, ďakujem, neviem, posledný mesiac. A to všetkým streamerom LoLka. Všetkým nám stúpla sledovanosť, teraz je všeobecne záujem o LoLko, vieš, jak je nová sezóna a všetko. To z ultimátka, keby trafila, tak je to free drag, no. To je solo, ale hoši, kurva. Nemám ulti do piči, nemôžem to flanknúť, dobre. Musím sa vrátiť, nemôžeme. Piče, strátil som tú ultimátku, zle Varus ma zaultil. Ale Nocturne bude mať ulti za chvíľku. Som čakal, že toho Varusa vypneme, keď hen tak step-upuje jak kokot. Ale je to asi lost. OK, never mind. Orianna Nocturne stále broken. Orianna Nocturne stále broken. 1120 sabu to je jebe, ne? To jak moc žebráš? Jako kedy, no. Tá nová zmluva, vieš? Jak som mal tú novú zmluvu, ten Twitch split tomu pomohol. Na to veľa ľudí dalo sub, že chcelo podporiť na tú zmluvu. Vy teraz reálne ragebetíte Freeza. Tak na Ezreal je dobre v piči. Tak ja čekáš, dohrajem jednu dám, Aleš, no jednu dám. Dneska som hral dobre, ale mal som fakt, že shit lobby. 3-3 mám dneska, včera som mal 5-1 a dneska som aj tie 3 hry, čo som prehral, tak to bolo... Túto hru mám dobrý tým, mega dobrý tým našťastie. Až na to Afido sa ten inkill linku. Chat mne tak sere, že dávate peníze mimo kamarádovi, prosím, nedelejte to, ste fakt zmrdí. Chat, keby ste radšej dávali peniaze Opatovi, najlepšiemu AD carry CZSK, ktorý streamuje v histórii Twitchu.